Ďakujem pekne, ja by som poprosila Dana Kolára. Od toho takého komplexného pohľadu na metropolu Islandu, Reykjavík, tak poďme sa pozrieť na to, že ako to môže byť v nejakej trnavskej štvrti, kde cieľom bolo poľúčtiť trnavskú štvrť Špígelzál. A teraz je otázka, čo to poľúčtiť znamená, či to je o viacer kaviarničkách, či to je o stromoch alebo niečom inom, alebo či tam má nejakú dôležitú rolu aj cyklodoprava. Nech sa páči, Dan Kolár. Nebudem vás s touto prezentáciou zdržovať príliš dlho. Jej cieľom je na takom veľmi konkrétnom príklade jednej štvrti v Trnave predstaviť, čo vlastne sa dá urobiť a čo sa dá urobiť veľmi jednoducho, veľmi rýchlo a veľmi lacno, stále s pomerne dobrým vplyvom na život obyvateľstva. Toto je mesto Trnava, veľa už tu odznelo včera, veľa bolo povedané, tá jedna z tých najdôležitejších vecí, ktorá odznela, ale budem ju opakovať aj dnes, je to, že to mesto je pomerne kompaktné a naozaj z najvzdialenejšieho kútu Trnavy do najvzdialenejšieho je to nejakých 5 kilometrov, tie cesty v rámci mesta sú zvyčajne ani tých 5 kilometrov nedosahujú. Napriek tomu stále veľké množstvo ľudí aj v rámci Trnavy sa presúva autom. Tá miera automobilizmu je tu veľmi vysoká a je náročnejšie cieliť na ľudí, ktorí naozaj prichádzajú z nejakých suburbí, ktorí majú dlhú tú cestu, ako tu už bolo ráno spomenuté, ale práve tí ľudia, ktorí bývajú v rámci Trnavy a presúvajú sa v rámci Trnavy, v zásade, pokiaľ zrovna nesťahujú skriňu alebo práčku, alebo pokiaľ nie sú nejak zdravotne znevýhodnení, tak by nemali mať dôvod chodiť autom z Trnavy do Trnavy. A toto je dôležité si uvedomiť na začiatok, z toho budeme vychádzať. A tá druhá vec je taká, že z ktorej tiež vychádzame, že také tri dôvody, že prečo ľudia v Kodani jazdia na bicykli tak veľa. Ten prvý je rýchlosť, druhý je rýchlosť a tretí je rýchlosť. A toto je opäť dôležité zdôrazňovať a pozerať sa najmä na toto, keď sa rozprávame o tej cyklodoprave. Jednoducho, keď je ten mód najrýchlejší, tak ho ľudia využívať budú a práve na tejto krátkej vzdialenosti naozaj je možné, aby bol najrýchlejší. Teraz prejdem k tým konkrétnym riešeniam. Toto je vlastne celá tá štvrť, o ktorej sa rozprávame, z veľkej časti tvorená rodinnými domami. So Študentskou ulicou v strede, kde je aj nejaká polifunkcia, nejaké bytové domy vyššie. A to je to A, o ktorom budem hovoriť, samotná Študentská ulica. Tie zelené čiary sú nejaká či už jestvujúca alebo potenciálna sieť cyklotrás, ktorá akoby lemuje celú túto štvrť nejakých nosných mestských cyklotrás. Toto je vlastne Študentská ulica, ktorá prirodzene ju mala doplňať a teda je to v podstate jediná ulica v celej tejto štvrti, ktorá má nejaký celomestský význam aj z tohto hľadiska. Je to vlastne prepojenie smerom do toho centra. Ďalšou dôležitou vecou je, že na tejto ulici sa nachádza viacero škôl, aj na tom samom konci je základná škola, stredné školy v strede. A taký to bol v podstate stav v minulosti a bolo teda, mesto sa rozhodlo, že s tým treba niečo robiť. Jednoducho je tam potrebné vytvoriť nejaké podmienky na lepší prejazd bicyklov. Toto je ďalšia nejaká fotografia. Nie je to prostredie, kde by ste sa radi vybrali bicyklom po tejto ceste a už vôbec nie, kde by ste pustili dieťa do tej samotnej školy. Tak sa rozmýšľalo a nakoniec sme teda prišli spolu s mestom k riešeniu, ktoré vyzerá dnes takto. Šťastní ľudia bicyklujú, ale teda konkrétne ide o to, že tam boli vytvorené dva jednosmerné pruhy po oboch stranách ulice. S čím prišlo prirodzene to, že sa tam vlastne odstránilo to parkovanie. Oni to neboli parkovacie miesta, ale tie autá tam jednoducho stáli. Išlo možno o nejakých 90 až 100 vozidiel podľa toho, v akom čase. A
Boli okolo toho vtedy pred rokom nejaké všelijaké rôzne reakcie, že dokonca cyklochodník rozhádal Trnavčanov. No a venovalo sa vtedy tomu veľa pozornosti, ako asi vždy, keď sa niekde odstráni nejaké veľké množstvo parkovacích miest. Ale v podstate dnes po tom roku vidíme, že to riešenie je úplne funkčné, že nenastal žiadny dopravný kolaps v Trnave teraz kvôli tomu. Tí ľudia tam normálne žijú, podniky tam fungujú. Lekáren si dala o jednu cedulku viac, že aj v dvore sa dá parkovať a tiež neskrachovala. A teda tieto vášne v podstate nejak odvtedy utíchli, dá sa povedať. A teda konkrétne bližšie o tom riešení poviem, tá ulica je pomerne široká. Zmestili sa tam teda aj celkom široké pruhy. Toto bol nejaký prvý náčrt, kde sme počítali s dvojmetrovými pruhmi. Toto je už ten finálny výkres, kde teda vidíte, že tie pruhy majú 2,20 v jednom smere, čo už naozaj umožňuje komfortnú jazdu aj vo dvojici vedľa seba alebo predchádzanie sa cyklistami. Je tam nejaký oddelovací pás a vlastne pruhy 3,25 pre motorové vozidla. Toto je také, na tej ulici je viacero takých otočov, toto je vlastne preriešenie, ako vyzerajú dnes podľa toho projektu. Pridala sa tam taká slzička, ktorá trochu lepšie upravuje ten priestor a to správanie tých vodičov. Skrátili sa priechody, tuto ukážem fotku do vtedajšieho stavu, kde vidíte tuto naozaj ten 30-metrový priechod. Kde ten chodec naozaj ide po priechode veľmi dlho, nie je to veľmi komfortné, bezpečné riešenie a lákavé pre toho chodca. A aj toto je pomerne široké pre tie vozidlá a teda tu sa tie priechody skrátili a vytvoril sa tam taký ostrovček dočasný v podstate iba týmto nejakým tým montovaným obrubníkom. A tým pádom ten chodec sa nemusí tak ponáhľať, že som teraz na priechode a idem. A je tam nejak čiastočne chránený pri čakaní. Ďalšia taká vec, čo sa použila, taký prvok, tieto oddelovače z nejakej recyklovanej gumy. Prvýkrát sa to tu v Trnave použilo, nebola s tým skúsenosť, ale myslím, že sa to celkom osvedčilo. Minimálne psychologicky to aj v tých cyklistoch vyvoláva taký dojem, že sú viac chránení, aj tie vozidlá tam toľko nezachádzajú. Keď veľmi chcú, samozrejme, ono to nie je akože fyzické oddelenie, ono sa to dá prekonať, to auto vie prejsť okolo, ale pomáha to tomu, že sa to nedeje. A tuto ešte je taká zaujímavosť, keď sa pozrieme na ten bicykel, ono už podľa súčasných predpisov v zásade by sa mal malovať takto bez tej šípky. Keď sa dneska pôjdete na tú ulicu pozrieť, tak sú tam domalované tie šípky. To sa robilo dodatočne z dôvodu, že ľudia jednoducho neboli v Trnave úplne zvyknutí na jednosmerné cyklotrasy a navyše aj tá šírka trošku evokovala, že možno je to obojsmerné. A tým, že v Trnave väčšinou sú vystavané tieto obojsmerné cyklotrasy, tak aj tu na to ľudia neboli úplne zvyknutí a jazdili tam v oboch smeroch, čo teda vytváralo aj nejaké nebezpečné situácie a kolízie v tých križovaniach, kde teda vodič neočakáva toho cyklistu z opačného smeru. A tak sa tam doplnili tie šípky, aj keď teda by sa úplne nemali, ale dá sa povedať, že to nejak pomohlo asi sprehľadniť to riešenie a dnes už to funguje veľmi dobre. Tu ešte sa môžeme pozrieť aj na údaje o využívaní tej trasy zo sčítača, ktorý je tam osadený od asi októbra minulého roka. Toto je porovnanie priemerných týždňového počtu prejazdov, čiže vidíme tam, že ten minulý týždeň sme na nejakom priemere už 750 prejazdov denne. Minulý týždeň sa to prvýkrát prekročilo 1000 prejazdov denne po tejto ulici. V zime to samozrejme trochu klesalo, v lete tam bol okolo tých 650 prejazdov denne priemerne minulý rok, alebo teda na jeseň, septembri.
Toto je profil podľa dní, teda pondelok, utorok, streda, štvrtok a tak ďalej. Vidíte, že naozaj je využívaná najmä cez týždeň, najmä to nasvedčuje tomu, že ide o skutočne dopravnú trasu. Sú v Trnave aj cyklotrasy, kde podľa sčítačov vidíme, že sú využívané viac cez víkend ako cez týždeň. Nejaké, kde ľudia vyslovene chodia za rekreáciou. Tuto naopak vidíme, že cez víkend sa veľmi nevyužíva oproti týždňu. A môžeme vidieť na tých údajoch aj rozdiel medzi tým denným profilom počas týždňa a počas víkendu, kde počas víkendu vám vlastne chýba tá ranná špička. Respektíve je nejakým spôsobom posunutá. A čo bude v budúcnosti ešte, tak toto bola taká prvá prezentácia mestu, kde sme teda tak načrtli, že výhľadové stavebné riešenie by v podstate iba mohlo zohľadniť tento profil a tú cyklotrasu oddeliť stavebne, len samozrejme to bude možno trvať niekoľko rokov. Zatiaľ čo sme videli doteraz, sa dalo zrealizovať v rádoch týždňov možno. Netrvalo to dlhšie ako pol roka od podstate nápadu po samotnú realizáciu. A ešte tam bola jedna taká vec, s touto ulicou sa objavovalo veľmi veľa krát také tvrdenie, že tam by to o mnoho lepšia by tá cyklotrasa bola v tom stredovom páse. A je veľmi veľa dôvodov, prečo by to nebolo lepšie riešenie, už len tie problémové križovania, ktoré by boli určite nebezpečnejšie ako v tomto prípade. A ako keby také oddelenie cyklistov od tých budov vlastne vzdialenie od tých cieľov ciest. A tam sa veľmi často objavovalo také tvrdenie, tuto v Trnave, v tej diskusii, ktorá o tom nastala, že veď aj v Bratislave majú na Trenčianskej ulici cyklotrasu v stredovom zelenom páse a aké je to super. No a podľa mňa práve tá na tej Trenčianskej je najnefunkčnejšia cyklotrasa v Bratislave, čiže niekedy to, že iba to majú v inom meste, neznamená, že to tam je dobre. A ja veľmi rýchlo prejdem k tomu bodu B, keď som povedal to A. A to sú všetky ostatné ulice v tejto štvrti. Čiže Študentská bola jediná ulica, kde bolo potrebné budovať nejakú vyslovene cyklistickú infraštruktúru viditeľnú, nejaké reálne veľmi kapacitné cyklopruhy. Ale v tej štvrti je veľké množstvo ďalších ulic a všetky tieto ulice bolo treba riešiť tiež. Toto bol taký prvotný návrh spred roka, kedy sme mestu hovorili, že teda keď odstraníme tie parkovacie miesta, tak vlastne tým, že zjednosmerníme všetky okolité uličky, tak nám tam vzniknú nejaké nové legálne parkovacie miesta, vieme ich tým ako keby nahradiť. Neskôr sa toto v podstate rozšírilo na celú štvrť ďalej, ako sú tieto fúziky naznačené. Pardon. A toto je vlastne ešte raz obrázok celej tej štvrte, kde v podstate všetky tieto ostatné ulice, toto je tá Študentská, všetky ostatné ulice s výnimkou zopár, s výnimkou napríklad tejto Hlinku a s výnimkou nejakých menších ulic, budú zjednosmernené. A tu sa dostávame k tomu, prečo som hovoril o tej rýchlosti, kde takýmto činom s jednosmernením tých ulic pre auta a ponechaním obojsmernosti pre bicykle vieme ako keby zdôrazniť túto najväčšiu výhodu bicykla, kde jazda autom bude o niečo pomalšia, jazda bicyklom zostane rovnako rýchla. A to teda ten rozdiel je badateľný najmä pri tých krátkych vzdialenostiach. Je totiž rozdiel, keď idete naozaj autom 400 metrov, tak tomu človeku to zjednosmernenie predĺží tú cestu aj na 800 metrov, povedzme dvojnásobne. A práve tie jazdy autom na 400 metrov sú to, čo chceme v meste eliminovať. Tomu človeku, ktorý to auto naozaj využíva na dlhé trasy a ide 23 kilometrov, tak to, či ide 23 kilometrov alebo 23 kilometrov 400 metrov, mu v zásade nejak nevadí, ani si to nevšimne. Čiže týmto nejak ako keby zásadne neuškodí, ale uškodí to tým, čo tá uškodí v úvodzovkách. Ono im to pomôže, len o tom ešte nevedia. Ale dotkne sa to tých, čo na tom aute teraz jazdia naozaj tých 400 metrov. To jednoducho nechceme v meste.
Tu je nejaká modelová ulica po tom zjednosmernení, čiže priestor na prejazd autom v jednom smere, parkovanie, protismerný cyklopruh. Tak toto nejak vyzeralo v praxi. Niekde vošli tie parkovania, niekde nie, niekde sa urobili také nejaké drobné šikany, aby tam došlo aj k nejakému tomu upokojovaniu dopravy, znižovaniu rýchlosti. Je tam doplnených na viacerých miestach nejaké vankuše spomalovacie. Tuto opäť vidíme, nejak sa to rôzni. Parkovanie auta, bicykle. Parkovanie auta, bicykle. V podstate veľmi jednoduché. Tu je dole študentská ulica, toto sú také vjazdy, kde tá jednosmerka začína až tu, kvôli tomu, že tu je nejaká obsluha nejakého parkoviska, takéto miesta sú tam asi tri. Ale ten princíp stále rovnaký a jediná ešte taká ulica, kde sa kladol nejaký vyšší dôraz na prejazd cyklistov, bola táto spojnica Andreja Hlinku, tu nebolo možné zjednosmerniť z dôvodu prejazdu autobusov. Ale stále je to ako keby dobrá spojnica na železničnú stanicu. A tam budú vytvorené ochranné pruhy. To riešenie je tam v tých miestach, kde sa zužuje, v podstate bude bez stredovej čiary pre auta ochranné pruhy, až tuto v križovatke sa to nejak rozdelí a končia. A končím, áno. A čo som chcel povedať na záver, prečo sme si toto ukazovali, ja si myslím, že je to v porovnaní s tým, čo všetko v mestách sa rieši, je to extrémne jednoduché. Je to lacné riešenie. Mnohé mestá dneska hovoria alebo pracujú na zavádzaní rezidenčných parkovaní. To je vlastne aj dôvod, prečo aj toto sa teraz bude realizovať. 1.7. to bude vyznačené. Pevne verím. A je to vlastne veľmi jednoduchý spôsob, ako iba nejakým takýmto opatrením veľmi razantne zmeniť to dopravné správanie ľudí. A keď sa pozrieme na tú mapu celej Trnavy, tá štvrť je oproti celej Trnave stále ako keby malá, ale ja verím, že ďalšie budú nasledovať a že v podstate celá Trnava sa dostane do tohto štandardu nejakej zóny 30, kde sa neoplatí jazdiť autom. A je to niečo, v čom sa určite môžu inšpirovať aj ostatné mestá. Bratislava na tom robí veľmi dobre napríklad. A keď ešte budete mať ďalšie otázky, Mišo Ďurta bude autor tých kresieb. Je tu celý deň dispozícii a Peťo Trnka a Filip Majerník z mesta Trnava, ktorí vlastne to celé si odmakali na meste, tak sú tu tiež a určite vám radi budú odpovedať. Ďakujem pekne. Vďaka. Priestor na jednu otázku. Dobre, alebo potom si môžete Dana odchytiť neskôr, ak by ste mali ďalšie otázky, takže je niekto, kto by sa chcel vyjadriť, spýtať, dopovedať? Nevidím. Ale počkaj, akože ja... Dobre, tak poviem ja. My keď sme včera prechádzali tým územím, tak jedna vec bolo ísť po tej ulici študentskej a hovoriť si, OK, že celkom komfortná šírka, príjemné tie klemfixy, neviem, ako sa to označuje, ktoré pôsobia veľmi také, že robustne. A potom sme zabočili do toho územia a to, čo bolo pre mňa poľučtením, vraciam sa k tomu pojmu, bolo, že zrazu som videla také niky alebo také kapsy malých verejných priestorov s rôznym mobiliárom od stolov, cez lavičky, cez rôzne prvky ihriska, workouty a iné veci. A to, čo bolo veľmi fajn, že zrazu som si uvedomila, že už neposudzujem kvalitu celkovú verejných priestorov, tie tam boli, ale že zrazu sa fixujem na také malé intervencie, ktoré tam ešte chýbajú, že zrazu bol niekde nezrezaný obrubník, ale veľmi vysoký obrubník, z ktorého som musela zoskočiť bicyklom, alebo tam chýbali nejaké iné maličkosti. Takže mi sa zdá, že práve takéto ako veľmi pomalé a mierne poľučťovanie je žiaduce a dôležité. Veľká raz ešte vďaka. Ďakujem.